Pre príjemne šokovaných ľudí bol najväčšou odmenou jeho úsmev. Veľmi milé, pôsobivé, citové, úžasné. To je radosť sa pozerať. Mikuláš sa vo svojom koči prešiel po meste, bol neprehliadnutelný a ľudia sa pri ňom zastavovali sami od seba. Mikuláško, celý rok som bola dobrá, tak dúfam, že budeš na mňa dobrý aj ty. Deduško, čo v tom koši máš? Čože dospelákom dáš? Mikuláško vycítil, kto počas roka počúval a kto nie. Tí poslušní dostali dobrotu. Mne? Áno. Tých, ktorí nepočúvali, naopak svojsky pokarhal. Drobec Mikuláš dnes obdarúval dospelých z jednoduchého dôvodu. Je to vraj na oplátku. Detičky ľubia rodičov presne takisto ako rodičia svoje deti. Aspoň taká malá sladkosť každého dospeláka určite poteší. Pre drobného Mikuláška to bola fuška, takto sa mu začalo zývať. Na tom, čo nerozdal, si neskôr sám pochutnal a čo si aj zavinšoval. Nech si iba vyrastie taký veľký Mikuláš, taký dobrý človek z teba, ktorý bude vždycky robiť len radosť mamke a všetkým dookola. Dnešok Mikuláška poriadne unavil a takto tu ho zaspal, no už počas noci bude opäť v plnej sile, veď do rána musí navštíviť všetky dobré deti na celom Slovensku. Z Potatier Ján Tribula, televízia Markíza. Tak dúfam, že takýto úžasný Mikuláš navštívi aj vás.